kuchyňania, detská mami, tatovia, babky, aj detkovia. Dovolte nám, aby sme vás všetkých privítali na dnešnej, veríme, že fajnovej akcii poriadanej radou školy a základnou školou v Tuchyni. To dnešné stavanie mája bude trošku iné ako po minulé roky. A o dosť iné. Ako vidíte, máme tu aj stánok s vecičkami, ktoré sme najmä za pomoci pani učiteľky Katrincovej a niektorých rodičov vytvorili. A musíme uznať, že to bola fuška. Ale verte, veľmi sme sa snažili, aby sa vám vyrobené predmetíky páčili. Ich kúpou podporíte nás a základnú školu v Tuchyni. Okrem toho si môžete zakúpiť aj hrnčeky s logom Tuchyne. Tie sme síce nevyrábali my, ale ja určite tatu poprosím, aby mi kúpil. Možno aj 2, jeden aj pre maminu. V mene Rady školy a základnej školy by sme chceli veľmi pekne poďakovať všetkým rodičom a sponzorom za ceny do tomboly, ktorá sa bude žrebovať v kultúrnom dome dnes o polnoci na Majálesovej záhrade. Ale tam asi my nebudeme. Nemáme na to vek, ale záujem by sme mali. Vám všetkým želáme príjemnú zábavu a mládencom veľa sily na stavanie mája. Ako by sme mali náš program začať? Asi peknou májovou pesničkou Sadíme máje. Ďalej sme si pripravili pekné májové básničky a veľa detských vtipov. Medzi tým nám zahrá náš spolužiak Matej Štefanec a zatancujeme si tanec Šotýš. Do nášho programu prispeli aj naše staršie spolužiačky Karolína Cíbiková a Adela Barková, ktoré už chodia do veľkej školy v Mikušovciach. Na záver zatancujeme ľudový tanec, ktorý s nami nacvičila pani učiteľka Katrincová. Opäť kvitne celá lúka, večer z lesa sova húka. Cez deň svieti slniečko, aby bolo teplúčko. Krásne kvietky všade zase rozváňajú v plnej kráse. Tak sa aj ty usmievaj, veď je predsa opäť máj. Slnko hreje, počia stromy, kvietim vonia celý kraj. Ľudia chodia po priedomí, tešia sa, že príde máj.
kaštanoch svietia kvety, nebom biely oblak letí. Spieva celý kraj, dnes je 1. máj. Hádajú sa dvaja polovníci, kto z nich má lepšieho psa. Môj pes nájde moju stopu aj na druhý deň. Čo na to hovoríš? Čo by som mal hovoriť? Okúp sa! Starší brat hovorí mladším. Vidíš, akí sú naši rodičia. Najprv nás naučia chodiť a rozprávať a potom chcú, aby sme sedeli doma a boli ticho. Leží mucha na stole a trepe nohami. Okolo letí druhá a pýta sa. Aerobik, aerobik, biolik, biolik. Prečo sa ten pes tak vyhýba námestiu? Ale povedal som mu, že je tam blžší trh. Pýta sa malý somárik svojho otca. Prečo ty máš ženu a ja nie? Pretože iba veľkí somári majú ženu. Viete, čo znamená ZRPŠ? Zajtra ráno predáme školu. Viete, prečo sa Janko Raško nesmie sprchovať? Tak ja vám to poviem, lebo by naklíčil. Pán Hlav, na ten rezeň už čakám hodinu. Nebojte sa,
Máme otvorené až do rána. Dobrý deň, ja vám poviem jednu hádanku. Ako sa dá pomocou vody získať svetlo? Neviete, tak ja vám to poviem. Umyjeme okno. Pani učiteľka v škole sa pýta. Máte v ruke 2 jablká, z toho jedno zjete. Čo vám ostane? Deško sa prihlási a hovorí. Ohryzok. Pán doktor, čo mi odporúčate proti vrázkam na krku? Najlepšie rola. Vieš, čo je najväčšia drzosť? Keď na úrade práce visí na dverách nápis nezamestnaný, vstup zakázaný. Letí vrana po lese a kráka si. Krá, krá, krá. Zrazu vrazí do stromu. Švírik, hrkú, kotkodák. Do paroma, ako to bolo. Pán doktor priberám na určitých miestach, tak na tie miesta nechoďte. Príde Maťko, celý bledý do lekárne. Máte nejaké prášky proti bolesti? A čo ťa bolí? Ešte nič, ale otec si práve pozerá moje vysvedčenie. Syn sa pýta otca. Oci, má mama vždy a za všetkých okolností pravdu? Chlapče, o tom ani nepochybuj, vždy má pravdu. A prečo sa pýtaš? No, lebo keď mi kontrolovala vysvedčenie, povedala, že som debil po tebe.
Príjemné popoludnie teda aj za mňa. Dovolte mi, milé dámy, vážení páni, hlavne teda zlaté decká, aby som vás tu tak dodatočne teda privítala a hlavne v každom prípade poďakovala všetkým pedagogickým aj nepedagogickým pracovníkom, ktorí sa podielali aj na tomto programe, aj na celej tejto príprave. Ja musím povedať, že je to taký pilotný projekt, ktorý sme vymysleli a ja si myslím na to, že je pilotný, že sa celkom vydaril. Takže ešte raz obrovská vďaka. Fíha, pán riaditeľ. Toto je asi najsmelejšie dieťa, ktoré v Tuchyni máme, ale zatiaľ nemá trvalý pobyt, takže dúfam, že to čoskoro zmeníte. Kvôli tomuto som si ho požičala, aby som to tu tak mohla povedať. A hlavne verím, že aj namotivujeme tých, ktorí ešte nemajú až tak naplnené rodiny, ako by sa patrilo, aby sme trošku ten počet obyvateľov zvýšili. No a kde sme sa tu stretli teda aj kvôli tomu, že tu máme takých mládencov, strašne silných, aj veľa slobodných, ktorí sa pokúsia zdvihnúť tento máj. Okrem toho, že stavanie mája je trošku netradičné v porovnaní s tými ostatnými ročníkmi, ktoré sme robili, tak musím povedať, že aj ten máj bude trošku netradičný, pretože sme sa pokúsili, aby nám v noci svietil. Takže dúfam, že minimálne 1 alebo 2 dní to vydrží. Takže chlapci, pripravte sa na to stavanie.